Takže čaute ľudia, vítame vás u môjho videa a dneska si ukážeme, ako si urobiť vlastné intro. Takže nebudem dlho o tom hovoriť a ideme na stránku. Teraz si jedno intro stiahujem, takže prosím vás strpenie trošku. Ideme na stránku dafont.com. Môžeme vypnúť. No ideme na túto stránku, najprv Movie Stalls Info, dám do popisu videa. Dáme video, Blackboard, Lobs a tuto si vyberieme nejaké to video, takže nie sú najjednoduchší spôsob, ako si toto urobiť. Takže dám napríklad Sport Lobs, to je jedno. Vidíte, tuto sa mi dole stiahuje, EUD 1, 2, 3, no proste sa mi tam stiahuje. A kde to máme? Prečo sa nám to tam nedalo? Tak dajme, že Music to Lobs. No, pomalý internet. Strašne táto stránka je nejaká že pomalá a neviem prečo. Netuším. Takže ukážem vám to na tomto teda. Takže tuto som si ja dal, že lobby 1, 2, 3 keyboard intro, ten sa mi tu teda stiahuje. A tento sa mi páči a dám download, ale toto druhé nemôže byť toto prvé, lebo to nepôjde dať do toho Movie Makeru, takže dáme toto druhé. Teraz sa mi to stiahuje, ale my pritom použijeme toto druhé. A teraz si to ideme dať do Movie Makeru. Že dáme si New Project, ja už som to skúšala teraz. Cancel. New Project, no. Tak, teraz si sem presunieme tento vaše intro, ktoré sme si stiahli. Tak, môžeme si dať pesničku, to vám za chvíľu ukážem. Takže ešte, aby sme si mohli vylepšiť trošku písmo, tak pôjdeme na dafont.com a tuto si pozrieme nejaké písmo, hociaké, ja si dám, že brush. A nejaké si môžeme stiahnuť, napríklad Olivier. Download. Má to nejakých, a už to máme, vidíte? Teraz si dáme toto prvé a krdel ďatla učí kone žrať kôňu. Proste túto máme a dáme inštalovať. Teraz sa nám inštaluje Oliver a keď vám to takto vysvetí, že už sa to akože nedá, tak už to proste nedá sa to inštalovať, takže ja už to akože takto zruším, lebo už to mám nainštalované. Takže teraz si otvoríme Movie Maker, kde sme si dali to svoje video. A proste teraz by sme si teraz si nájdeme to naše písmo. To písmo sa volalo Olivier. A dáme, že Caption a tu si napíšeme, čo chceme. Ja si dám Twindy, lebo sa tak volám. Akože Olivier, vidíte, takto. Ja si to dám na 48 minút. Dám si to takto do stredu. A teraz túto jednu scénku nám pôjde iba Twindy. No. Teraz si dáme Caption znova a dáme si tam prezent, lebo čo prezentujem, akože neviem čo prezentovať. Dáme si 48 minút a dáme si písmo Olivier, present a pôjdeme ďalej. Present a dáme si tiež Caption a dáme si, že lebo my si môžeme dať aj, že odkiaľ chceme mať text. Tento text si vymažeme. Ja si dám odtiaľto text, môžeme si odkiaľ chceme dať text. Takže ja si dám, že Caption, nie present. No proste sem si to napíšem, trošku mi to nevyšlo, neviem prečo. A enter here, napríklad dáme, ako si urobiť intro. Ako si urobiť intro. Tak.
dáme sem, dáme si 48 a dáme si to písmo, ktoré sme si stiahli, alebo hociaké. Vier, takto, ako si urobiť intro. A teraz by som vám chcel ukázať, ako si tam dať pesničku. Takže tuto si dáme home, keď chceme tam dať pesničku, a dáme, že add music. Nebudeme klikať na toto, že šípku dole, ale dáme proste, že iba na toto klikneme. A teraz sa vám zobrazia, že aké hudbu tam chcete dať. Ja teraz dám jednu stránku, kde si môžete nájsť dosť hudieb. Volá sa MP3 Zone. Už neviem, či sa tak volá. MP3 Zone, mp3zone.sk. A tuto máme všetky hity, ktoré akože teraz najviac stiahujú. Tu máme najnovšie videá, najsťahovanejšie videá, najlepšie MP3, takže ja si stiahnem Black Eyed Peas do Time, alebo no stiahneme si Black Eyed Peas do Time, ale ja už to mám, alebo teraz ukážem, ako vám to stiahnuť, takže dáme klikneme pravým tlačítkom a dáme uložiť odkaz ako. Teraz by sa vám malo toto nabehnúť. Ja si to dám do hudba a teraz si to tam uložím. Takže dáme uložiť. Aha, už existuje. Takže ja si dám MP3, si dám MP4. Bude to mať 4 GB, ja to nebudem púšťať. Takže ja si to tam, ja už tú pesničku mám, tak si ju tam teraz dám. A teraz to proste iba ide. Proste vám už máte v tom aj pesničku. Ale nedával by som si tam tieto pesničky, lebo môžete zneužiť autorské práva. Dal by som si tam nejaké tóniky, nejaké tie stránky na tie tóny dám, ktoré nemajú autorské práva. A dám tam tie tóny a akože dám tie tóny, akože tam dám nejaké tie tóny. Takže ja sa z tohto videa lúčim a uvidíme sa v ďalšom videu a čaute.